V mládí jsem se učil hasičem, jezdit s saskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou hec! Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem, na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. Pět let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal. Michal Kacina, dobrovoľná jednotka je pripravená k odovzdaniu techniky. Pohov! Krásny deň prajem, milí Čeredianci, hasiči, hasičky. Vítam medzi nami vzácnu návštevu pána podpredsedu vlády Slovenskej republiky a ministra vnútra pána Roberta Kaliňáka.
Vítam medzi nami štátneho tajomníka ministerstva vnútra, pána Mariana Saloňa. Vítam medzi nami poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jara Bašku. Vítam prezidenta Hasičského záchranného zboru Slovenskej republiky generála Alexandra Niedlého. Generálneho sekretára dobrovoľnej hasičskej požiarnej ochrany Slovenskej republiky pána Vendelina Horváta. Ďalej vítam riaditeľa krajského hasičského a záchranného zboru v Trenčine pána Šenitku. Taktiež vítam prednostu okresného úradu v Prievidzi pána Jožka Stopku. Vítam medzi nami poslancov vyššieho územného celku za Prievidzky okres. Nebudem hovoriť mená, je tých viac, takže... A samozrejme vítam medzi nami správcu farnosti pána farára Jožka Poláčeka. Takže, pán minister, dovolte, aby som vám odozal mikrofón. Čakáme na vás ako na sol. Takže máme krásneho Ježiška. Ježiško naplňa naše požiadavky s tým, že poslal vás s takýmto krásnym autom. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán starosta, dôstojný pán farár, milí hasiči, milé hasičky, milé hasičata. Aj pre nás je to naozaj milá udalosť, že sa tu dnes môžeme stretnúť nakoniec. Vždy sa tešíme celý týždeň na to, že na záver cez víkend sa budeme môcť stretnúť aj s hasičmi, odúsť za techniku, trošku s nimi podebatovať. A popravde aj za nás všetkých ostatných, tak poviem, že po tom týždni politického bláznica v Bratislave človeku dobre padne aspoň na chvíľu postretnúť normálnych ľudí. No dnes sme tu ale kvôli hasičom a tak mi dovolte, aby som hovoril hlavne o nich. Pre nás sú naozaj dobrovoľní hasiči veľmi vzácni, najmä tým, že všetko, čo robia pre svoju obec, pre svojich susedov, pre svoje okolie, okolité obce, robia vo svojom voľnom čase. Robia to bez nároku na odmenu, robia to častokrát na úkor svojich rodín, mladí možno na úkor školy, v každom prípade, ale to robia s obrovským srdcom a nasadením, aby tak naplnili to známe heslo, ktoré majú najčastejšie vyšité na svojich vlajkách, Bohu na slávu a blížnemu na pomoc. Aj preto si od nás zasluhujú mimoriadnu úctu a vďaku a pán starosta napriek tomu, že je predvianočný čas a čas adventu, určite nemôžeme to autíčko považovať za nejaký darček, ale iba ako jedno veľké poďakovanie za tie roky tvrdej práce, ktorú dobrovoľní hasiči tu v Čereňanoch vykonali. Chcem sa poďakovať tým najstarším za to, že tú tradíciu dobrovoľného hasičstva udržali, že ju udržali aj v časoch, kedy to nebolo jednoduché, aj v časoch, kedy po nociach dávali dokopy techniku, aby na druhý deň boli pripravení ľuďom pomôcť, keď sa ocitnú v núdzi. Nakoniec aj tá Avia je v krásnom stave, napriek tomu, že je rovnako tak stará zhruba asi ako ja, vyzerá lepšie, tak bol najvyšší čas, aby sme sa aj trochu pomenovali a trochu ju vymenili. Takže ja to ešte tak raz zhrniem, že ďakujem za to, že ste nielen že udržali tradíciu, ale že ste odozdali aj tým mladším. Vidím tu vlastne mladú generáciu, asi čo aj mladý zásahový tím. Takže to je určite veľká práca, ktorú ste odviedli a tým mladým sa chcem poďakovať za to, že sa pridali k dobrovoľným hasičom, pretože v dnešnom svete internetu by naozaj mali tisíc možností, ako tráviť svoj voľný čas. A oni sa rozhodli, že ho budú tráviť tým, že budú pomáhať druhým. Čo viac si od mladej generácie môžeme želať. Ak v rukách takéto generácie bude Slovensko do budúcna, určite sa nikto o neho do budúcna neobávame. No a tak to ešte raz teraz zhrniem. Čiže jedna veľká vďaka, jedno veľké autíčko a jeden veľký potlesk pre vašich čereňanských hasičov. Ja som veľmi rád, že dnes prijal pozvanie aj otec kraja, župan Jaro Baška, pre mňa predovšetkým poslanec Národnej rady a predseda výboru pre obranu a bezpečnosť, môj hlavný kontrolór v parlamente, a Maroš Saloň ako štátny tajomník, pretože tento projekt, ktorý vlastne teraz je naše také posledné kolečko, keď to viem takto na doline, pretože už sme boli vo väčšine obcí po okolí a tak ako auta schádzali z výrobných pásov, tak sme sa ich snažili pridelovať, aby vždy sa vedeli jednotlivé dobrovoľné hasičské zbory spojiť, keď bude problém a tak o mnoho väčšou silou dokázali ľuďom pomôcť.
No a som rád, že prišli, pretože ten projekt sa naozaj nerodil ľahko a chceli sme tú tradíciu dobrovoľného hasičstva trošku premeniť na nejaký zákon, aby to malo už aj hlavu a petu. A tak sme ten zákon predložili, pred malým krátkym časom sme ho aj prijali, ale bol pomerne veľký odpor voči nemu. A tak som naozaj veľmi rád, že ste chlapci zabojovali a že teda nakoniec sa tu môžeme stretnúť a že celý projekt sa nakoniec rozbehol a všetko dobre funguje, takže takto verejne sa chcem poďakovať za podporu tomuto projektu. No a ten projekt sebe nezahrňa iba to, že sme vzdali úct dobrovoľným hasičom a postavili ich na ten piedestal, ktorý si zaslúžia, ale znamená aj to, že viac ako 550 obcí, tak ako tu u vás, dostane takéto nové prvozásahové vozidlo Iveco Daily ako náhradu tých známych hasičských javí. Ďalším 300 obciam sme zrekonštruovali veľkokapacitné cisterny na podvozku Tatra a ďalších 900 obcí dostalo ešte protipovodňové prívesy prvej pomoci, ktorý tam vidím za vami, ktorý ste vlastne si prebrali pred niekoľkými týždňami. A tak tu u vás platí ako v tom filme, že máte dva v jednom, aj protipovodňový prívez, aj nové auto. Táto súprava dokopy aj s Ivecom je naozaj ideálna, pretože v sebe zahŕňa už viac ako 5000 litrov čerpacej kapacity za minútu. A to už je naozaj veľmi seriózna pomoc, keď sa u niekoho v dome ocitne voda, ktorá tam nemá čo robiť. Takže verím, že vám to bude dobre fungovať. A dokopy, keď to spočítam a zrátam, tak je to viac ako 1300 dobrovoľných hasičských zborov, ktoré dostanú novú techniku. A tým pádom spojíme výborný výcvik a nasadenie dobrovoľných hasičov s novou technikou, takže aj my občania Slovenskej republiky sa budeme môcť cítiť všetci o niečo zase bezpečnejšie. Takže nechcem už dlho hovoriť, lebo teda na Slovensku platí, že reči majú byť krátke, dlhá má byť klobása, takže ja už vám len zaželám veľa šťastných výjazdov, nech sa vždy vrátite živí, zdraví a bez ranení. A taká malá prosba na záver, toto Iveco na rozdiel od Avie má ešte aj 750 litrov nádrž na vodu, tak pekne poprosím, aby ste na Veľkú noc nezabudli na vaše čeranianske dievčatá a poriadne sa im povenovali, poriadne ich popolievali, nech nám rastú do zdravia, do krásy, sú také krásne malé prúdnice na to, dečko, viete, nádherne rozprašujú. Sú tam aj tie veľké, ale tie sú na svokry, takže každý podľa toho, čo bude potrebovať. Ešte raz ďakujem za milé privítanie a želám všetko najlepšie. Ďakujem podpredsedovi vlády a ministrovi vnútra za príhovor. Teraz mi dovolte, aby som ho poprosil, aby do rúk veliteľa dozdal kľúče od tohto vozidla. Pán veliteľ, vystúpte. Ďakujem, kľúče sú v správnych rukách, preto mi dovolte, aby som poprosil dôstojného pána, aby požehnal toto vozidlo. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie pánom starostovi a všetkým vám. Budeme prosiť pána o požehnanie tohto vozidla a všetkých vás. Modlíme sa. Pane a Bože náš, stojíme pred tvojou tvárou a voláme k tebe. Prosíme ťa, požehnaj toto hasičské vozidlo. Ochraňuj od nešťastia a škody všetkých, čo ho budú používať vo svojom povolaní. Daj, aby sme na cestách mali stále vedomie zodpovednosti, boli ohľaduplní a vždy pripravení pomáhať. Nech sme vo všetkom, čo robíme, tvojimi svedkami. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Teraz budeme nasledovať požehnanie svetom vodou. Na záver by som dal požehnanie všetkým vám, všetkým hosťom, pánom ministrovi a všetkým vzácnym hosťom na príhovor svätého Floriána. Nech vás žehná, ochraňuje, sprevádza a nech zostúpi požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna a Ducha Svätého. Amen.
Takže ďakujem ešte raz a prajem naozaj všetko dobré. Pekný, požehnaný deň. Ďakujem dôstojnému pánovi za požehnanie vozidla. Teraz mi dovolte, aby sme dodržali aj staré hasičské tradície. V tejto súvislosti chcem poprosiť podpredsedu vlády ministra vnútra, pána starostu, aby uviedli toto vozidlo do života a to ručným hasiacím prístrojom značky Uber. Pán veliteľ, presne vieme, kto bude auto umývať, ale skôr ako sa do toho pustíte, zavrite rozchod k vozidlu a spravíme spoločnú fotku. Hasičská jednotka, rozchod! Že máme aj starú aviu, ešte povedať, že pán minister trochu ďalej, máme aj starý kultúrny dom a dávame žiadosť eurofondov na prestavbu hasičskej zbrojnice, tak by som poprosil, že potom pošleme fotku, že to nie je až tak ďaleko za tou aviou. Máme, namiesto avii máme nového Iveco a to by sme chceli zrekonštruovať. Veľmi pekne vám ďakujem za všetko. Cítite sa tu ako doma. Pozývam vás na čaj. No to tam nikto nebude vidieť. Počkáme. Igor. Máme? Máme. Nikomu sa tam možno až moc ľahkej. To bolo veľmi dobré a veľmi výkonné. Aj veľmi spoľahlivé. Mali by si myslí na pokoj. Štyri genfováky na hasenie lesných požiarov. Zvyšné priemery kľudný, kde sa povedal. Veľkonočná, Pokrovská. Všetky ostatné veci. Tým, že... Ešte tri mobilné radiostanice. Jedna je zabudovaná. Tu máte ešte tri lampáče dobíjačka, všetky dobíjačka v medzi sedadlami. Celé auto je mimochodom ledkovo posvietené, takže v noci naozaj má veľmi dobrý pracovný priestor a aj okolie dobre osvetľuje, takže myslím, že to naozaj veľmi dobre technické prvo za sebou. Tak točí sa. Môžete nastúpiť, zahúkať. Michal, húkaj. Neviem, kde sa zapnúť. Aj sa chcete odpotniť niektoré druhé s pánom ministrom, či... To je taký zisk v množe, tak to sa dobrí ľudia. Tilo dobre, navar. No. Aj to možno. Ja sa chcem Možno je to pokazané, pánovi. Tak to reklamu, za chvíľ je čas? Že to pustím tú ukáčku, ale nejak pustíte. Zapol som majaký, ale... To není majaký, to je to zadná rampa. Majú zo zadu. Áno, tá oranžová. Zapnite a stlačite šipky. Stlačite šipky nejaké.
Tak vám ukazuje tá oranžová, za akého ukazuje. Čiže keďže hento nie sú majaky, musí byť majaky na nejakom inom úrovni. Nevedia to. Mišo, nepokazuje to pána. Minister. Také zároveň. Jak je tam nevedia? Zastav to. Boli mi poplačite. Umenie sa nám si to zasnúť, ale vypíte. No čo tie kurenče, idete sa odfotiť, poďte, poďte. Ešte máme jednu výstavu. Poďte, hej, Saša. Pardon. Akurát sa mi chrbá tomu. Čo tá kapusta, alebo sír, alebo čokoľvek, aké jedlo? Hlavne, prosím. Také, a však mi to nefotí, ja nemám dosť filmu, alebo čo? Pomej, pomej. Á. Dobre, ďakujeme. Ja nemám nikoho. Dneska do rána. Iba pani si tam zapotrieť, čo si podá. Ďakujem za pozornosť.